Toľko tam, my dvaja chudobní, čože vám dám, len ocľa chatrný. Prosíme si ponížene, z ďalekej sme prišli z zeme. ja neznám vás, Prosíme, puste nás, to nemôže byť. veď zjebie nás byt. Viete, vidím rečičky mlyn, povedal som, miesta nie. Či ste toľko tam, S chorou manželkou, a kto je klam? majte súcit s ňou, odplatu Boh dávam za to, iste nebo, keď nie zlato. Čo má potom? Nech žehná Pán váš dom, Čo z toho mám? veď Boh dal všetko vám. Podarov má je vaša reč, nie to miesta, choďte preč. Či ste zastup? Pre Boha mať srdce, Pre žobrotu? pre srdce trpiace. Matka nosí nový život, zmilujte sa, čaká pôrod. To nie, Onúdza na ženie, a platí kto? ja práco splatím to. To paro má nedroboty, miesta nie pre žobroty. Nebúrte ma, Nechceme už prosiť, nezlobte ma, len ráčte poradiť, kde pre syna Boha je to v meste také skromné miesto. ten máš tam dám, O jedna z mnohých nám, žobrač ste nechce, len pre